Tak dámy a páni, vítam vás na dnešnej tlačovej besede. Máme takú spoločnú tlačovú besedu s troma zväzmi, ktoré teraz zastrešujeme my, pretože na platforme SPTK v rámci záštity sa tri zväzy, zväz včelársky, pestovateľský a výrobný, rozhodli, že budú spolupracovať a podpíšu na pôde SPTK memorandum. Takže kým poviem ďalej, keď sa dostaneme k tým hlavným informáciám. Ja teraz poprosím štyroch pánov, poprosím predsedu Slovenskej poľnohospodárskej a zemepisnej komory Emila Macha, predsedu ďalších združení, začnem z kraja od včeličiek, je to predseda Slovenského zväzu včelárov, pán Milan Rusák, potom pokračujeme ďalej, je to predseda Zväzu pestovateľov cukrovej rady Slovenska, pán Robert Kováč, a končí sa táto vertikála u cukre a zastrešuje predseda dozornej rady Slovenského cukrovarníckeho spolku, pán Adrián Šedivý, takže týchto štyroch pánov poprosím, aby teraz podpísali memorandum. Ja by som si dovolil podať ruky kolegom, takže som rád, že sa nám podarilo toto memorandum a teda, že sa nám to, že sme to dneska spečatili. Ďakujem pekne za prácu. Ďakujem pán predseda. Cieľom teraz podpísaného memoranda je to, že všetky zväzy a zaštite Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory budú navzájom spolupracovať a budú sa snažiť naplniť niekoľko cieľov. Tým prvým cieľom je vyšší podiel slovenských výrobkov, ktoré teda vyrábajú jednotlivé zväzy v obchodných sieťach. Druhým je vyššia samozrejme aj sebestačnosť, lepšia stabilizácia odvetvia, všetkých troch odvetví a lepší dôraz na ochranu trhu pred dovozmi obdobných produktov, hlavne tie, ktoré nemajú nič spoločné s pravými, napríklad s pravým medom zo zahraničia. No ale bližšie už povedia všetci štyria páni, začne ako prvý pán predseda SPTK. Ďakujem veľmi pekne za slovo, Janka. Slovenskí poľnohospodári si uvedomujú celú spoločenskú zodpovednosť za to, v akom stave našu krajinu, našu pôdu, náš vidiek odovzdáme nasledujúcim generáciám. A dnes už nikto nepochybuje o tom, že poľnohospodárstvo bude stále súčasťou riešení k pozitívnej zmene klímy. To je to, čo nás veľmi dopredu posúva, čo chceme aj našej verejnosti deklarovať. A z toho dôvodu sme vlastne navrhli ako Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora Slovenskému zväzu včelárov, Zväzu pestovateľov cukrovej repy a Slovenskému cukrovarníckemu spolku, aby sme podpísali memorandum o spolupráci s názvom Podpora slovenského medu, podpora slovenskému cukru. Memorandum je dôkazom toho, že aj často to, čo verejnosť si myslí, že poľnohospodári a včelári, či už sú to pestovateľia cukrovej repy, alebo sú to pestovateľia obilnín, alebo chovateľia zvierat, že sú nejakými nepriateľmi. Určite to nie je pravda. Uvedomujeme si tú zodpovednosť, že musíme spolupracovať, že je potrebné, aby poľnohospodári, včelári spoločne komunikovali, aby sa informovali a že je to naša celospoločenská zodpovednosť. Svedčí o tom aj vývoj spoločnej poľnohospodárskej politiky po roku 2020 a bude sa oveľa väčší dôraz klásť na zelenú architektúru, na včelstva, na veci s tým súvisiace.
Dohodli sme sa spoločne na nejakých aktivitách pri minimalizovaní rizik pre opeľovače, tzv. Pre včely, ochrane trhu, vzdelávaní spotrebiteľov. Zároveň sa budeme snažiť vzájomne a korektne spolupracovať pri hľadaní riešení stabilizácie sektora chovu včiel a výroby 100% slovenského medu. Na tomto fóre rovnako by som chcel zdôrazniť, čo sa týka takej nejakej zmeny klímy. Treba povedať, že nie je dôvod, aby na Slovensku sme boli negativistickí a pesimistickí vo vzťahu k tomu, ako slovenské poľnohospodárstvo znečisťuje životné prostredie. Treba určite komunikovať čím ďalej tým viacej, že Slovenská republika je krajina, ktorá má jednu z najnižších spotrieb chemických prípravkov na hektár pôdy. Slovenská republika je krajina, ktorá má najnižšie zaťaženie zvieratami na 1 hektár poľnohospodárskej pôdy a Slovenská republika je krajina, ktorá používa najmenej priemyselných hnojív v prepočte čistej živiny na hektár v rámci Európskej únie. To sú čísla, ktoré potvrdzujú to, že slovenské poľnohospodárstvo nie je až tak intenzívne, ako sa niekedy opisuje aj vo vzťahu k takým krajinám západnej Európy, ako je Holandsko a Belgicko. Som veľmi rád, že sami iniciatívne aktéri života na vidieku, ktorí majú zásadný vplyv na životné prostredie na vidieku, prinášajú sami riešenia, ktoré sme dnes ukotvili aj do podpisu memoranda o podpore slovenského medu a podpore slovenského cukru. Na záver by som chcel vyzvať všetkých poľnohospodárov na intenzívnu komunikáciu s každým jedným včelárom vo svojom regióne, na intenzívnu komunikáciu v zmysle, aby sme sa informovali, čo ideme robiť, ako ideme robiť a aby sme hľadali veci, ktoré nás spájajú, nie tie, ktoré nás rozdeľujú. Slovenský poľnohospodár určite nie je nepriateľom včiel, je v zásade a vo svojej DNA by mal byť priateľom včiel. A na záver ešte by som chcel poďakovať a uviesť pozitívny príklad Slovenského zväzu pestovateľov cukrovej repy a Slovenského zväzu, respektíve zväzu, ktorý zastrešuje spracovateľov a výrobcov toho konečného produktu cukru, za ich proaktívnu komunikáciu, a som presvedčený o tom, že slovenské poľnohospodárstvo bude v budúcnosti úspešné v tom a že zo Slovenska budeme mať krajinu, ktorá bude šetrná k životnému prostrediu a zároveň bude vedieť zabezpečovať kvalitné a dobré potraviny pre svojich občanov. Ďakujem pekne pánovi predsedovi. Začneme asi tak od tých včeličiek, takže pán predsedovi sa páči. Ďakujem pekne, ďakujem za slovo. Pekne ďakujem za slovo, za tento úvodný príhovor. Toto memorandum podpísané s výrobcami cukru a s pestovateľmi cukrovej repy a hlavne, že nám umožnili rokovať na pôde SPPK. Je to pre nás historická chvíľa, pretože toto memorandum rozpráva o vzájomnej spolupráci. Táto vzájomná spolupráca je pre nás memento v tejto dobe, keď vlastne Európa rozpráva o ekologickej výrobe, rozpráva o domácich produktoch. Včely ako organizmus sú najslabšie na svete a hneď po nich možno môže byť človek. Včely majú radi kvety a majú radi čistú prírodu, ale jednoducho v tej výrobe medu Slovensko, ako dobre viete, nevyrába svoj produkt na 100%. Slovensko v mede nie je sebestačné, Slovensko musí doviesť med do zahraničia. Tu ako svetlý príklad pre nás môže slúžiť práve výroba cukru, ktorý dokážu pokryť spotrebu cukru na Slovensku na 100%. Spolupráca medzi pestovateľmi cukru a repy a včelármi bude spočívať najmä v tom, že sa budeme vzájomne informovať, kde sa bude repa pestovať, ako sa bude pestovať. To znamená, chceme znížiť rizika pri spracovaní a pestovaní. Tú spoluprácu dáme na vyššiu úroveň. To znamená, že budeme spolu komunikovať na lokálnej úrovni medzi pestovateľom a včelárom v danom kraji.
Ja ešte raz chcem na tejto pôde poďakovať za to, že nám umožnili sa stretnúť, že nám umožnili to odkomunikovať. Samozrejme, toto nie je posledný krát, čo sa spolu stretávame. Tá spolupráca pôjde hlavne do podpory našich produktov na vnútornom trhu, do podpory, spoločnej podpory na lobovaní v Európskej únii. To znamená, chceme aj pre včelárov, aj pre pestovateľov, pre cukrovú výrobici lepšie a kvalitnejšie podmienky pre vlastnú prácu a možno tá spolupráca bude viesť aj v vyššej forme, to znamená, pôjdeme do spolupráce na úroveň nadštandardnú, to znamená, že pôjdeme na úroveň, kde chceme dosiahnuť celoremeselné alebo celoprodukčné výsledky, kde by sme chceli urobiť ekológiu bez umelej hmoty, ekológiu bez vplyvov ťažkej chémie, ekológiu, kde bude znížená uhlíková stopa. Jednoducho tu máme veľké pole pôsobnosti a ja si myslím, že práve na tejto pôde by sme dokázali dohodnúť veľmi veľa nových projektov. Takže len v krátkosti, 1 milión opelených kvetov sa schováva v jednom kile medu. To kilo medu, ktoré si kúpite od včelára, znamená opelená slovenská príroda. To je rozdiel medu kilom medu od slovenského včelára a kilo medu, ktorý si kúpite v obchodoch. Ďakujem. Aká je to plocha na hektár? Alebo na štvorcovom je metre po milión kvetov? Približne nejakých 100-120 kg šťavy, to je 65-70 kg medu z hektára slnečnice, alebo 120 kg medu z agátového porastu hektára, ale je to individuálne podľa počasia, podľa rastliny. Nie je to dané, takže to nejaká abstraktná hodnota. Plynule teraz prejdeme od čiast do pestovaní cukrovej repy. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, ja by som začal tým, že myslím si, že všetci sme sa už vyliečili z toho, že po vstupe do Európskej únie a do globálneho prostredia celosvetového, že by nám chcel niekto nejakým spôsobom pomôcť. Prirodzene všetci, ktorí sa tu chcú uplatniť so svojimi produktami, výrobkami, či sú to už v susednej krajine, Maďarsko, Polsko, alebo Česká republika, alebo Západná Európa, alebo Zámorie, chcú predovšetkým natlačiť teda svoje produkty, svoje výrobky a je im jedno, či sa to volá, čo vyrába, alebo nevyrába. Ja s týmto takým širším úvodom by som chcel naviazať na slova pána Rusnáka, že naozaj považujem a som rád, že som pri tom, že je to historická chvíľa, že sme sa tu začali, že sme začali spoločne komunikovať, lebo ten môj úvod bol o tom, že to zahraničie, tí naši konkurenti principiálne v duchu jesla rozdeľujú a pánovi sa nás snažia rozmeľniť, rozdrobiť, prípadne zasahovať do nás tak, aby sme sa mi nerozprávali, aby sme boli proti sebe, aby sme na seba útočili a tým pádom to prostredie sa rozdrobuje a v podstate ľahšie sa ovláda, ľahšie sa presaduje so svojimi zahraničnými výrobkami. Či je to cukor, ktorý sa vyrába z cukrovej repy, alebo med, sú to sladidlá, alebo sú to prírodné produkty, ktoré sa vyrábajú na tomto území, alebo teda máme, našťastie, teda chcel by som povedať, že ten cukor, tam sme už sebestační, lebo dlhodobo sa nám to darilo, táto stratégia, udržali sme tú výrobu cukru na Slovensku. Teraz je rád na tom, aby sme pomohli, aby sa aj včely, alebo respektíve med, aby sa dostal do takého objemu a kategórie, aby takisto včely a med zásobili slovenské obchody plnohodnotne na 100%. Z tohto dôvodu, čo som teda povedal, som veľmi rád, že sme začali tú komunikáciu, pretože keď si to zoberiem zo svojho osobného pohľadu, ako predseda zväzu pestovateľov cukrovej repy som zároveň farmár alebo poľnohospodár, ako chcete, pestujem celú škálu poľnohospodárskych produktov a považujem za nevyhnutné, alebo teda si myslím, že včely v tom prostredí sú, keby ste prišli ku mne na farmu, takisto mám včely na dvore. A toto sú všetko motívy a motivácie, prečo sme teda začali tú komunikáciu, prečo chceme sa naozaj informovať, moderná technika a teda komunikácia nám to umožní momentálne, budeme dávať k dispozícii
kolegom, kde máme plochy cukrovej repy a všetky tieto záležitosti tak, aby to bolo transparentné, aby sme pomohli, aby sme sa navzájom rešpektovali, aby sme tu mohli vedľa seba navzájom suverénne fungovať a neškodili si práve naopak, aby sme patrioticky zabezpečili slovenské produkty. Ďakujem. A celú túto vertikálu teraz uzatvorí sektor cukru a nehovoríme na priažky. Vážené dámy, vážení páni, tak dovoľte, aby som v podstate spracovateľov cukrovej repy a za výrobcov cukru na Slovensku predovšetkým ocenil výnimočnú situáciu a výnimočný moment, ktorý sa vzniesol dneska práve v podobe tohto memoranda. Predovšetkým výrobcovia cukru na Slovensku, tak ako bolo spomenuté mojimi predrečníkmi, sme momentálne kvázi jediná vertikála, ktorá dokáže vyprodukovať slovenskú potravinu v tom konečnom výslednom efekte z domácich produktov, z domácej suroviny a pre samozrejme domácich spotrebiteľov, tak aby Slovenská republika nemusela importovať cukor zvonka. Ale o to som radšej, že sa stretávame pri tejto príležitosti, že slovenským výrobcom cukru nie je ľahostajné tak to, ako budeme ten cukor vyrábať a v akej kvalite ho budeme vedieť dopestovať, alebo teda vyrobiť. Predovšetkým ide aj o to, akým spôsobom a v akom procese bol ten cukor vyrobený. Nás vzájomne teraz spája v podstate sladká chuť. Sme obidvaja v podstate producenti spolu s zástupcami včelárov veľmi kvalitnej domácej potraviny, ktorá prináša sladkú chuť do domácnosti. Chcem zdôrazniť, že aj cukor, aj med sú prírodné produkty, ktoré sú vysokej kvality a prakticky predstavujú určite jednu z najbezpečnejších potravín, ktoré ľudia môžu konzumovať. A keďže spracovatelia cukrovej repy a výrobcovia cukru dbajú na to, aby sme pri našich procesoch, či už je to výkupu, hlavne čo sa týka usmerňovaní prvovýrobcov, ale aj v našich procesoch dbali na to, aby sme v našich procesoch dokázali urobiť všetky opatrenia na to, aby sme neublížili včelstvám, aby sme boli priateľskí životnému prostrediu. A túto misiu je možné urobiť len tým spôsobom, že zvýšime vzájomnú informovanosť. Vzájomnú informovanosť medzi včelármi, medzi pestovateľmi cukrovej repy a takisto je nám veľmi dôležité, aby sme my ako výrobcovia cukru dokázali ten produkt nielen v kvalitnej podobe priniesť na pulty, ale samozrejme, aby sme mohli hovoriť o tom procese, že ten proces bol v podstate priateľský k tomu životnému prostrediu. Ja si dovolujem vyzdvihnúť hlavne pozitívne informácie, ktoré dneska plynú k vám, že sa stretli tieto zväzy, že sme sa stretli ako odborníci ľudia, ktorým záleží na domácich potravinách a ktorým záleží na našom, dá sa povedať, prostredí, v ktorom vyrastáme my a vyrastajú naše deti. A chceme tým podporiť práve príkladom a možno, že aj vyzvať iné vertikály alebo iné zväzy, ktoré by mohli podobne so včelármi vytvoriť takýto spoločné memorandum o porozumení a hlavne o spolupráci, aby sa nám podarilo aj v iných odvetviach v podstate spraviť len to najmenej, a to najmenej je urobiť všetko preto, aby sme včelstvám neublížili a je to možné. Pre mňa je poľnohospodárska prvovýroba nie ekologický problém, pre mňa je poľnohospodárska prvovýroba riešenie pre ekológiu. A toto by sme si mali nejakým spôsobom sa snažiť aj preniesť ľuďom, aby bolo úplne jasné každému na Slovensku, že bez prvovýroby a bez pracovania a potraviny, ktorá je domáca, nie je možné ani len realizovať ochranné opatrenia v našom poľnohospodárstve. Preto, lebo len tí ľudia, ktorí pracujú s prírodou, len tí ľudia môžu tú prírodu určitým spôsobom ochraňovať. Takže ja by som aj vyzdvihol ďalší moment, ktorý mi tu veľmi rezonuje, a to je spojiť sa s výrobcami medu, a samozrejme my ako výrobcovia cukru, na to, aby sme ochránili domáce prostredie, aby sme ochránili domáci trh pred importmi, ktoré nie vždycky sú produktívne. To znamená, že vidíme veľakrát produkty, ktoré prichádzajú z veľkej vzdialenosti, ktoré prichádzajú v podstate na naše pulty a možno, že v pochybnej kvalite. A tu môžeme povedať, že sme všetci zajedno, že ten domáci med
a ten domáci cukor, ten domáci spotrebiteľ môže naozaj veľmi ľahko odsledovať, ako bol vyrobený pod takými normami a pod takými prísnymi opatreniami. Toto ma osobne veľmi teší, že sme sa takto mohli stretnúť a naozaj za výrobcov cukru vertikála, ktorá v podstate zamestnáva 3000 ľudí na Slovensku, či už priamo alebo nepriamo, a v podstate dokáže vyrobiť dostatok cukru na to, aby sme na Slovensku nemuseli importovať cukor zvonka. V podstate táto vertikála, ktorá je v podstate bohužiaľ si len jedna z dvoch, ktoré takto dokážu zabezpečiť domácu výrobu, táto vertikála svojou ochotou, silou a pôsobením chce priniesť svoje troška k tomu, aby sme si vzájomne pomohli, aby sme pomohli prírode, aby sme pomohli včelstvám, aby sme si vzájomne pomohli vytvárať lepšie životné prostredie pre nás. Ďakujem pekne, takže toľko úvod od všetkých pánov, nech sa páči, môžete sa. Pravda. Dobrý deň, na pána predsedu Zväzu včelárov je jedna takáto otázka. Keby nám povedal, do akej miery sme teda sebestační, aká je na druhej strane asi sebestačnosť súvisí aj s exportom, pretože kvalitný slovenský mesa nepochybne aj vyváža. Takže aká je tam rovnováha, nerovnováha, aká je spotreba medu, či vzrástla za posledných 10 alebo 15 alebo 20 rokov na Slovensku. A koľko z tej konzumácie predstavuje med nakupovaný priamo u včelárov, koľko v tradičných obchodných sieťach. A potom, o čo ide teda pri tej informovanosti? Predpokladám, že asi ide o to, keď sa repa zaseje, aby proste včelári koordinovali lietanie včiel zrejme s určitými prácami alebo s určitými prácami, zrejme tam nastávajú aj postreky pri tej cukrovej repe. Aby sa teda vyhlo kolízii a dotyku včiel s nežiaducimi ľudskými ochrannými látkami. Rozvedte to, prosím. Ďakujem. Ďakujem. Otázka bola trošku viac, takže začnem od začiatku. Produkcia slovenského medu slovenských včelárov tvorí približne 50 až 60%, to znamená, že pohybujeme sa na úrovni 6,5 milióna kilov. Ďalších 50% alebo 40% záleží vždy od roka, aká je úroda, aké je počasie. Je med dovezený na slovenský trh. To znamená, že med sa dováža z rôznych krajín, Ukrajina, Moldavsko, Brazília, Čína, to sú najčastejšie dovozcovia. Tento med je v podstate potom balený do klasických pohárov na kilové balenia, distribuje sa do veľkých obchodných reťazcov, kde v podstate nastáva zvláštny efekt, že je predávaný buď ako med zo zahraničia s nízkou cenou, ako med mimo Európskej únie a z únie, alebo je balený ako slovenský med, tiež s nízkou cenou. Tu v podstate musím podotknúť to, že ak by bola pravda, že by to bol slovenský med, tak potom tu nesedia čísla na výkupe, pretože keď je dostatok slovenského medu u slovenských včelárov, nie je možné tento med vykúpiť a zabaliť a predať ho v takých obrovských množstvách. Čo sa týka vývozu, vývoz, potenciál na vývoz Slovensko má veľmi veľký, pretože čo sa týka kvality, Slovensko je 15 rokov, minimálne 15 rokov na výslni, to znamená, máme zo všetkých zahraničných súťaží medaily, zlaté ocenia za kvalitu po výrobkoch v mede, medovine, medovom pive, po výrobe sviečok. To znamená, že táto kvalita je na najvyššej úrovni. Prajem všetkým modelitám pomospodárstve, aby túto kvalitu dodržali, aby ju získali a udržali si 15 rokov. Nie je to jednoduché, je to vysoká technológia. Ale na túto kvalitu nenadvezuje vývoz, pretože slovenskí včelári nevyrobia dostatok medu na to, aby ho mohli vyniesť. Čísla, čo sa týka vývozu, sú na úrovni oficiálne 200 tisíc kilov, to znamená, že to je iba mizivé percento z toho, čo sa vyprodukuje. Samozrejme, že sa vyváža aj kvalitná medovina, ale ponímanie sveta je slovenské včelárstvo trpaslík. Jednoducho nenastal ten efekt, že by sa zvýšila výroba. Je to podmienené jednoducho aj zvýšenou spotrebou slovenského obyvateľstva, a je to podmienené aj prírodnou charakteristikou Slovenska. To znamená, že včelárstvo momentálne čelí vysokým nákladom vo výrobe, na materiál, na vstupoch, na pracovnej sile.
Je tu taktiež aj, sú tu náklady, ktoré sú nepriame a táto výrobná cena medu v podstate preurčuje predaj medu len na slovenskom trhu. Svetové ceny sa pohybujú od 90 centov za kilo až po euro 90, to znamená, že slovenskí pčelári nedokážu konkurovať týmto veľkým priemyselným výrobcom, napríklad z Číny. Čo sa týka spotreby medu na Slovensku, tak štatistika oficiálne je taká, že 10 rokov dozadu bola spotreba medu pod 1 kg na obyvateľa, teraz sa pohybuje spotreba medu na 2,1 až 2,2 kg na obyvateľa za rok. Samozrejme je tam zarátaný aj ten med od včelárov, aj med z tých veľkoobchodov. A táto spotreba, čo sa týka Európy, je niekde v strede a sú krajiny, ktoré majú spotrebu vyššiu, ktoré si ten med doprajú. No ale sú aj krajiny, ktoré med používajú ako liek. To znamená, že si nemôžu dovoliť ako potravinu. Zrovna asi tak všetko, neviem, či som tie otázky všetko. Ešte by som mohol doplniť, ešte kvantifikovať, že aký rozdiel medzi hobby včelárom a týmto je z toho, že sa živie. No, hobby včelár má včelstva v našej štatistike do 30. Hobby včelár, najväčšia početnosť včelárov je... No, 90% včelárov má do 30 včelstiev. 10% má na 30 včelstiev, to sú veľké včelári. Veľká skupina sú včelári, ktorí používajú svoj chov včiel ako vlastnú lekáreň, takže majú 4 včelstva, otvoria si úr, majú tam med, propolis, kašičku, pel. To znamená, že to majú pre vlastnú produkciu, pre vlastnú rodinu najbližšiu a pre svojich priateľov v okolí. No a potom tá produkcia, ktorá sa dá už predať aj v okolí z dvora, alebo do výkupu, alebo do spracovania, je produkcia včelárov, ktorí sú na 30. Tak táto výroba jednoducho je podmienená tým, že musí mať na to podmienky včelár a hlavne musí si ten vlastný trh vybudovať. Ja možno by som len doplnil, že sami z týchto faktov vidíme, že aj med a to včelárstvo je pod tlakom voľného trhu, či už sveta alebo Európy. A možno aj tak verejne vyhlásiť alebo povedať, že je veľmi dôležité, aby aj podpora zo strany štátu Slovenskému zväzu včelárov a všetkým, či už hobby alebo chovateľom včiel bola poskytovaná. My teraz robíme na štátnom rozpočte pre budúci rok, aby poľnohospodári zase mali garantovaných 80, respektíve 81 miliónov eur a určite aj z našej strany podpora, snaha Slovenského zväzu včelárov, aby podpora zo strany štátu budúci rok bola ešte vyššia, určite naša podpora tam je, lebo sami kolegovia vedia, že tam aj 1, aj 2 milióny eur vo štátnej pomoci pre včelárov zohráva zásadnú úlohu a je to pomoc k stabilizácii toho odvetia a vo vzťahu k štátnemu rozpočtu a celému balíku štátnej pomoci a všetkých eurofondov. Tu sa nebavíme rádovo desiatkách miliónov eur, ale bavíme sa rádovo nejakých miliónov eur ročne, čo pre tento štát určite nemôže byť žiadny problém. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky, ak sú? Tak môžete sa doplniť. Toto je stretnúť vlastne tá vaša spolupráca teraz to začína. Ale myslím, že veľkopestovateľ, hlavne pestovateľe riepky, oliny, neplánujete s nimi urobiť takisto takéto? Ja by som spolupracoval. Veľmi, veľmi dobrá otázka. Celé to vyplýva z toho, že ako poľnohospodári sme začali meniť optiku a začali sme ináč rozmýšľať, respektíve rozmýšľať, konať v tom slova zmysle, že nemôžeme si zakrývať oči pred tým, že sme súčasťou environmentálnych zmien, ktoré súvisia aj s tými včelami, alebo s čím tu hovoríme. Samozrejme, u cukrovarníkov alebo pestovateľov cukrovej repy sme začali hlavne kvôli tomu, lebo rok, dva sme tu riešili neonikotinoidy a všetky veci s tým súvisiace, tak chceme sa postaviť k tej problematike čelom, povedať si so včelami, povedzme si, kde nás trápi, kde nás naše problémy sú a akým spôsobom budeme komunikovať. Čiže dnes väčšina pestovateľov cukrovej repy je združená vo zväze pestovateľov cukrovej repy. Budeme komunikovať s nimi, aby komunikovali so včelármi.
to isté z pozície Slovenskej poľnohospodárskej potravinárskej komory aj pestovateľom, olejným pestovateľom, obilným pestovateľom kukurice, aby aktívnejšie pristupovali k tejto problematike, a aby nejakým spôsobom aj oni navrhli riešenia, ako komunikovať s včelami, lebo cítime spoločenskú zodpovednosť, že poľnohospodár na tomto mieste, chovateľ včiel, sú priatelia, nie nepriatelia, a existujú nástroje na to, aby slovenské poľnohospodárstvo v určitom slova zmysle vedelo byť aj intenzívne, lebo v dnešnej dobe už bez tej chémie sa nedá fungovať, ale vieme pritom racionálne aj fungovať tak, aby sme neohrozili to najvzácnejšie, jedno z najvzácnejších vecí, ktoré na Slovensku máme, a tým bez pochyby včely sú. Ja by som vám dovolil ešte doplniť toľko, že pochopiteľne cukrová repa, mnohokrát si verejnosť mýli cukrovú repu a z repkou olejnou, repka olejná, že príďte na žuto, prosím, aby ste novinári takto nejakým spôsobom informovali verejnosť. Ale dobrá otázka, pochopiteľne. Takže cukrová repa sa pestuje na výmere zhruba 22 500 hektárov na Slovensku, čo je menej ako 1,5% všetkej poľnohospodárskej pôdy na Slovensku. A chcem zdôrazniť, že cukrová repa nekvitne, to znamená, že nie je včelomilná rastlina. Napriek tomu my vnímame tie obavy včelárov a napriek tomu sme teda pristúpili k tomu, že isté rizika, že pri tomto sú nejaké, ak sú teda existuje nejaké malé rizika, tak chceme ich čo do maximálnej miery eliminovať. Tak, ako pán predseda povedal, bez prípravku na ochranu rastlín sa nezaobídeme. Ale je to zjavná informácia, alebo to sú známe informácie, že v západnej Európe sa používa štvornásobne viac prípravkov na ochranu rastlín na hektár, ako je u nás, takže dá sa povedať, že my sme poloekologická krajina. A preto sme, napriek tomu sme pristúpili k takémuto pilotnému projektu, lebo my všetci žijeme na vidieku, poľnohospodári. My nechceme troviť ani seba, ani vlastnej rodiny, ani spoluobčanov, ani nikoho. To znamená, že my máme prvý eminentný záujem na tom, aby tá príroda zostala čistá, aby ten vidiek bol pre ľudí, aby sme tam mohli žiť a aby tam mohli žiť aj zvieratá, aj ľudia. A zdravé rastliny. Možno ak môžem ešte ja doplniť, prečo práve cukrovári nemajú vôbec strach sa do takejto iniciatívy zapojiť ako v podstate ťažký potravinársky priemysel. Možno, že málo kto z vás vie, že cukor sa vyrába v podstate bezodpadovo. To znamená, že pri spracovaní cukrovej repy vyrábame finálny produkt cukor, ktorý teda je prírodný produkt, ako dobre vieme, ale popri tom, čo vlastne cukrová vyprodukuje melasu, ktorú veľmi dobre vieme, že sa používa vo veľkej miere teda na krmenie hovädzieho dobytka, alebo sa používa na výrobu alkoholu, takže sa bezodbytne spotrebuje. Samozrejme sa potom vyrobia cukrovarnícke resky. Cukrovarnícke resky zase idú do živočíšnej výroby ako veľmi výhodné a výživné krmivo. No a samozrejme posledným produktom sú saturačné kaly, i keď ich názov navok evokuje, ako keby to bol nejaký odpadový kal, ale saturačné kaly, v podstate cukrovary na Slovensku dneska majú certifikované ako organovápenaté hnojivo v biokvalite. To znamená, že v podstate celá táto výrobná technológia produkuje bez zbytku všetky tie medziprodukty, my ich voláme ako medziprodukty, nejaké odpadové produkty, ktoré sa v podstate v prírode bez zbytku spracujú. No samozrejme, že cukrovary na Slovensku, vzhľadom na to, že disponujú vysokým štandardom ako IFS, ako ochrany zdravia, HACCP, samozrejme, že certifikácie, ktoré sú nevyhnutné na to, aby sme sa bavili o vysokokvalitných, trvalo udržateľných potravinách a produktoch, tak vzhľadom na túto výrobnú štruktúru vieme v podstate tej prírode vrátiť to, čo sme z tej cukrovej repy vygenerovali, vyextrahovali a vraciame to v týchto produktoch naspäť. Možno, že to je odvaha cukrovarníckeho priemyslu na Slovensku, kde môžeme povedať, že bezodpadným spôsobom dokážeme vyprodukovať vysokokvalitné produkty, ktoré sa v slovenskom poľnohospodárstve vo výžive zvierat v podstate dokážu veľmi dobre a kvalitne zhodnotiť. Toto je dôvod, prečo sme si povedali, že toto nie je dosť pre výrobcov cukru na Slovensku.
sme ambícia išla ďalej, ambícia ide na to, aby sme si dokázali pomôcť aj pri nakupovaní a spracovaní tak, aby sme ochránili aj človeštvo. To znamená, že týmto krokom cukrovary na Slovensku dávajú ešte vyšší štandard svojim produktom a dávajú možnosť tomu, aby sme, keďže máme určitú sociálnu zodpovednosť nielen voči ľuďom, ktorých zamestnávame, a je ich naozaj dosť na Slovensku, tak na druhej strane máme aj sociálnu zodpovednosť voči prírode, na ktorej pôsobíme. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak asi individuálne, ak budete chcieť. A na záver, dovolili sme si do vás pripraviť také malé, keď hovorím o tej sladkej kuti, ktorá to všetky zväzy spojila, tak také malé pohostenie sladké, je tam vzadu pripravený med, to je od slovenských včelárov, práve slovenský med. A tieto koláče, čo sú tu, tak sú to koláče, ktoré sú tu cukrovej repy a zo slovenského cukru. Takže nech sa páči. Ďakujem.